Čau, tu je Supa a ty práve sleduješ DJ Witch Questions. Jarra! DJ Witch. Question. Tak čau G, jak se máš? Nazdar, kámo. Zdravím všetkých. Tak první věc, pro lidi, kteří tě neznají, řekni tvoje jméno, co děláš a čím se živíš. Volám sa Vladimír Dubkala, SUP a moje meno, z kapely Moja reč a živím sa hudbou a káblovou televíziou. Co děláš jinak? Som rapper. Jsi rapper. MC. No. Tak jaký jsi byl v mládí student? Nebolo to nič moc, lebo na strednú školu som chodil na takú, čo sa asi moc nehodila ku mne, ale ja som bol, že elektrikár, silnoprúd. No a to mi moc nešlo, čiže prepadal som aj na pol roka, raz som aj v druhom ročníku som prepadal na konci, ale som to potom spravil, tie testy. No a mám výučný list a potom z maturity tam ho potom vyhodili zo školy, takže to je veškeré moje akože vzdelanie. Stredné s výučným listom. A na základce bol si hodný, ako na základce rozbil si okno a tak? No každý asi rozbil nejaké okno a nebol som nejaký mega zlobivý, alebo ak by som to povedal, ale tak akože mal som tie klasické kokotiny, že znížená známka zo správania a tieto debiliny. Ale myslím, že sa dalo so mnou. Nech povedia moji spolužiaci. Hele, lámali jste třeba taky, vím, že tady v Praze to jelo tenkrát, lámali jsme Volkswageny a Mercedesy s autami, dávali jsme si to na kojkemu na čepici. Jelo to na Slovensku taky? No, áno, kradlo sa to, ale ja som nemal takúto zbierku. Neměl si? A my sme robili trebárs také pičoviny, že tam, kde bývame my, kde som býval ja na Mostnej, v Handlovej, tak tam boli kolajnice hneď blízko a sme naskakovali trebárs na vlaky a kradli karbit. To je taký kameň, ktorý sa dával asi myslím, že do lamp banických a to poleješ vodou a zapališ to a horí to. Tak to bola taká naša zábavka, stupidná decka. Ale tiež som na to moc nenaskakoval, lebo sa mi nechcelo za tým bežať a bál som sa. Ale naskakoval som niekedy. Ale jestli si vzpomeneš, tvoje první vydělané peníze a za co si je utratil? Moje prvé peniaze som asi zarobil myslím si, že u otca, ktorý podnikal a mal nejaké obchody a tam som potom začal robiť vlastne s ním káblovku, takže som dostával normálne plat a tam som asi mal prvé zarobené peniaze. Kolik ti bolo tak? To mi bolo asi 19. A hádam mi dal nejaké zarobiť aj predtým, lebo som cez prázdniny akože chodeval robiť k nemu. Ale popravde si to moc nepamätám, ale niekedy vtedy asi. Alebo to bolo vtedy, keď som ako decko zanesol papier do zberu. To som si zarobil nejaké peniaze. Alebo keď som predával v triede postre, ktoré som trebárs Manowar alebo Iron Maiden, ktoré som tým tenkým papierom, tým priesvitným prekreslil a potom som to predával spolužiakov. Tak hádam som nejaký predal, že mi niekto dal peniaze. Možno tam, ale na čo som to minul, to neviem. Tak v tom veku som to mohol minúť tak na hranolky alebo na gofry. Gofry je go free. Gofry je taká taká oplátka, ale nie oplátka, ale so šláčkou. Nie. Rakvička. Nie rakvička. Na to sa dá, že šláčka, čokoláda a je to taká wafle. No. Takže asi také niečo. Co máš práve v kapsách? V kapsách mám... Ty vole, dúfam, že to nebude nič ale. České peniaze, papírky, lístok, ktorý si kupujem, pretože nemám chuť sa s niekým naťahovať. Občianská karta a zase drobáky. A tu mám zipo a telefón a tieto blbosti. Umíš vařiť? No viem variť, lebo od 16 som prestal jesť mäso. Takže som si veľa aj varieval doma, že soju a takéto debiliny. A neskôr tofu, ale to vtedy nejak som úplne na začiatku nejak to nebolo
nebolo v obehu, aspoň ja si na to nepamätám. Čiže viem ako niečo navariť, už som dlho som tak, že zase nevarím si, ale tak uvarím niečo, hocičo. Také skôr bezmesité jedlo. Takže maso nejíš vôbec? Ja som začal jesť trochu mäso teraz, pretože som sa strašne namotal na fobo, na tú vietnamskú polievku. Burjakši, ne? Nie, išiel s Dani Pešnom som bol na to prvýkrát. Veľmi dobré, jedol som to stále bez toho mäsa, a som si raz povedal, že kokot, musí to ochutnať celé, že to nie je celá tá polievka, tak som si tam dal a potom som tak pozvolna začal, že som si dal nejaké mäso a tak, že som si po 16 rokoch, že vyskúšam a tak, a teraz som v tom bode, že to fočko si dávam stále, ale znovu som si povedal, že neviem, to mäso mi až tak zase nešmakuje. Cítim sa stále rovnako, nejak, že by som bol z toho nejaký silnejší a zdravší, to vôbec. Čiže asi sa na to sedem zase, ale to zase nebolo zlé pre mňa po takej dlhej dobe zase to switchnúť a ochutnať zase mäso, vieš, a ako chutí to. Vepšové mi nechutí. A ryby třeba? A ryby jedávam dlho. Nedával som ani ryby, ale tie som potom začal jesť. Jo. A ryby jedávam dlho. Čiže ako, keď ješ ryby, tak to má nejaký iný. Volá sa to asi, že pektarián alebo niečo podobné. Ale to je jedno proste, mäso som nejedol veľmi dlho a teraz trocha. Ale když vynecháme to fobo, o kterém si mluvil teď, tak tvoje oblíbené jídlo, oblíbená restaurace? V poslednej dobe mi začali chutiť také, že thajské a vietnamská kuchyňa. A Dani Pešlo ma tu po Prahe povodil. A dobrý je ten lemon, jak sa to volá? Lemon niečo. V Praze, jo? Jo. A chodím väčšinou, často chodím do Holešovic, ne? Nie, na tržnicu dať si to fočko v tej najšpinavšej búde, kde robia to fočko vraj najlepšie a fakt je tam veľmi dobré. Lemon Leaf sa to volá. Jo, to som slyšel niekde, ale... To je v pohode reštika. Celkom ma povodil po nejakých, že on rád chodí aj teraz Lamborghini, tam robia zase také talianské veci, ktoré sú tiež... Ako? To je vodičkový, ne? No, tam, ale je ich viacej po Prahe. Jo. A počkej. Kde mi to chutilo? Modrý zub? Jo, to jasne, viem, no. To je Václaváku tam. Jindřišská. A celkom dobre varia aj jak sa to volá, pri Paládiu, ale keď prejdeš cez stránky, jak je Biela labuť a tam je taká nová, taká orientálna kuchyňa. A hrozná obsluha, ty kokos, ale ináč tam dobre varia. Neviem, jak sa to volá. Tak Biela labuť, ak sa pozeráš na Paládiu, u Rozvařilu byla taková ta jídelna dřív, není to místo toho? Vedle archy, vedle divadla. To zase neviem, toľko sa niekedy nemám tú Prahu úplne tak zmapovanú. A v Handlovej máš nejakú obľúbenú reštiku? V Handlovej chodíme, že do People sa to volá, že People, zdravím všetkých. Tak tam sa chodíme nájsť, ale Handlová je maličká a nemám to tam moc tiež zmapované, pretože som tam dlho nežil. A teraz som tam asi od mája a keď chodím, tak sa chodím nájsť tam, má to kamarád a... Dobrý, hele, tvoje oblíbený pití a oblíbený klub. Můžeš dát alkohol, nealkohol. Jo, obľúbené pitie. Tak akože klasicky mám rád pivo samozrejme. Mám rád zlatú tequilu. Mám rád Strevars, aj Jacka mám veľmi rád. A celkovo niektoré whisky, aj Jameson je v pohode. Tie úplne drahé alkoholy zase si ja nekupujem, lebo na ne nemám. Čiže to pijem, tak klasicky. A ten oblíbený klub? A obľúbený klub? Kdekoľvek môže byť. Ja to väčšinou poznám tak, že z toho, že chodíme hrávať. Čiže rád, celko sa mi to páči v poslednej dobe v KC Dunaj, v Bratislave a New Spirit je, akože tam ma to vždy veľmi baví, keď máme koncerty. A tu v Prahe moc do klubov až tak nejak nechodím. Čo je dobrý taký v Prahe, kde ty raz chodíš? Do klubu, ale já nikam nechodím taky, já chodím přesně jenom když hraju nebo když hraju koncerty, no. Ale v
V Praze fakt nevím, no. Já mám vůbec přehled, takže dokážu říct. Takže nevieme, takže ľudia napíšte Jako nám vaše mě tipy. baví třeba Sasazu jakoby na koncerty, víš, jakože to je pěkný velký Tam som prostor. práve ja ešte ani nebol, Ty stále budeš, ale ne? budeme tam hrať, sa mi zdá. Jo. Čiže pôjdem, no. Hele, tvoje poslední dovolená a jak si trávil letošní léto? A posledná dovolená. Bol som pár dní, teraz sme boli pozrieť kamaráta v Londýne, to som bol asi 3 týždne dozadu. A bolo super, ale chcelo celý čas a bolo také, že zima bola. Prišli sme, začala byť zima, odišli sme, začalo byť teplo. A na dovolenke, že takto, že pri mori, alebo tak, som bol strašne dávno, ale ešte s mojou bývalou priateľkou, Renátkou, sme boli asi v Grécku naposledy. A vieš, tak leto hráš klasicky a potom v tej zime zase robíš nejaké iné aktivity. Najradšej by som vypadol v zime, to som ešte nikdy nespravil, ale mi to chcem vypadnúť do tepla v zime, no. Ty chtěl taky zhlet. Kde bys chtěl bydlet, kdybys nabydlel Handlovej. Tak veľa toho nepoznám, tak práve som býval 2 roky a zase by som sa sem rád vrátil. A ostatné neviem moc posúdiť, keďže som tam moc nežil. Ja som nežil nikde okrem Handlovej, Prievidze a Prahy. Ani v Bratislave som nežil nikde, aj keď teraz tam asi budem nejaký čas. Takže neviem, ja strašne môj sen je Tokio, treba ísť do Tokia, to chcem to viacej ako Amerika, kde som tiež ešte nebol. To mě taky zajímá hodně, no. To mi príde ako fakt ma to láka. No a dobre, všelikde teda ten môj kamoš som ho pozrieť v Londýne, tak oni idú teraz na taký azijský trip, takže pôjdu aj Vietnam, pôjdu Thajsko, pôjdu všeličo. Tam je tiež vraj tá Ázia je super, že keď sa vraj odprostíš od takých vecí, ako je mať originál značky, tak tam môžeš žiť vraj veľmi pekný život. Čiže keby som mal niekde vypadnúť, tak ma láka asi ako klasický, tak veľa ľudí, čo nemajú more, že ísť fakt niekde, kde je krásne, kde sú palmy, kde je more, kde je pekná voda, no ale neviem. V kolik chodíš obvykle spát a v kolik vstáváš? Ja chodím okolo tej 2, asi približne a stávam o tej 10. Máš doma nějaký zvíře? No, nemám, mal som s priateľkou predtým 2 vestíkov, Sama a Ginu. Co je vestík? Vestík je ten taký biely, high bla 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 high west terrier alebo čo. Taký ty biely, ak poznáš tú reklamu na Cezar, jak bola to. To sú malé psy, ale sú to duriči takzvaní, že aby vliezol do nory, tak má uspôsobený chvost, že ho vytiahneš z nory, vieš, že má silný chvost, že ho môže zadu ťahať a sú to teriéry vlastne, ale sú maličkí. A sú to zúriví psi a notorickí štekači. A naši mali sme Basseta, ten chudák zomrel, mali sme takého slovenského kopova miešaného asi s Dobermanom alebo s čím, ten bol super. Naši majú teraz tiež ešte vestíka a ešte má Segra, má maďarskú výžu, to je dosť bláznivý pes a veľmi krásny. A okrem toho majú nejaké mačky a zajace a neviem čo všetko. Léto nebo zima? Leto. Sprcha nebo ona? Obidvoje, no tak ako... Co hodíš častěji třeba? Čo robím častejšie? Asi sa sprchujem častejšie. Ale aj keď teraz som sa kúpal 3 dní po sebe. PC nebo Mac? Ja mám PC, ale Mac je super. Tiež. Nová otázka, kterou si mi tady doporučil. Xbox nebo PlayStation? To ma teraz zaskočilo. PlayStation, bez debaty. PlayStation. Hraješ hodně, viď? Až tak teraz neviem, strašne málo som teraz hral, ale v poslednej dobe ma najviac bavili, že onlineovky. Strašne som drtieval MAG, to som hovoril veľa, tam máš 250 hráčov proti sebe. Jak sa jmenuje? MAG. A to ma mega bavilo, aj keď to nemá takú grafiku trebárs, ale podľa mňa akože zábava to bola pre mňa totálne. Ani tak ma ani nebaví, ani Call of Duty ma tak nebaví a ani Battlefield ma tak nebaví, ako ma to sprosté MAG bavilo. A basket, najnovší, čo som ja hral 2011, 2K, kde je Jordan a hráš za ňou tie historické momenty,
čo je úplne mega proste, lebo môžeš hráš tie jeho kariérové body, kedy trebárs on v roku neviem kedy vo finále play-off hrali proti Boston Celtics, Larry Bird a títo, nehovorím blbosť, ale nie. A kedy boli teda jasní favoriti Boston, ale Jordan dal v tom zápase 64 bodov. Bola to za highlight. No to ešte nie, to ešte len, tam iba začínal, tam sa akože tak začínal predvádzať. Takže tieto body môžeš za neho hrať a zároveň máš to strašne veľa módov, skvelé. A tú 12 mám iba demo, ale to sa tam moc nejak nezmenilo a hlavne tá 11 je to, že máš tam historické týmy. Máš tam starý Boston, starý Lakers a staré Chicago a máš tam každý tým máš veľa rokov, máš 92, 93, 95, 96, asi 3 možnosti, vieš, a tie týmy, tí hráči sa tam trochu obmieniajú. Že trebárs v niektorých ešte není Rodman, ale potom tam je a proste hráš v týme, kde máš Jordana, kde máš Rodmana, kde máš Pippena, vieš, a proste za nich hráš a to je skvelé, podľa mňa, to je úžasná hra. A mega ma bavili také, že NHL-ko ste hrali furt s vecami. NHL-ko, no to hrajú chalani, ja to až tak nedrtevám. Oni nechcú hrať nič iné u nás, naši chalani, že Jozef a Michal, len to NHL-ko, stále trvám, poďme na basket, vyhajzli. Hráme NHL stále. NHL je tiež super. Ale mega ma bavil trvá taká hra ako Heavy Rain, to ma bavil, to bola taká detektívka, super správna. Dead Space ma strašne bavil, ale už som teraz, dávno som nehral niečo nové. Ten LA Noir vyzerá super. A to sú už také staršie hry, no fakt, že nemal som na to čas a posledné dobe mi to príde ako úplná strata času, jednoducho, že Já taky nehraju vůbec. A vím, že Vec mi Milena říkal, ty nehraješ žádné hry? Můžeš být tak suchý? No. Hele, jdem dál. Blondýny nebo brunety? No brunety, černovlásky. Vidíš, to tady nemám vlastně. Černovlásky, kámo. Ještě zrsky bych mohl zařadit. Celý život som sa vedel vždy zalúbiť iba do čiernovlasej ženy. Budu muset přihodit, vidíš. Čierno, okej. Holíš se žiletkou nebo strojkem? Strojkem, aj vlasy, aj bradu. Naraz. Lyže nebo snowboard? Snowboard moc neovládam, aj keď som sa pár rokov naučil trochu jazdiť na tom. že som zvládol ísť aj vlekom a to všetko. Lyžoval som sa vždy od 6 a strašne dávno som na tom nestal. Jak si Michal raz zlomil stehnú kosť, tak odtedy som ani ja nebol na snehu. On asi aj, neviem či nebol. Tvoje oblíbený tenisky? Raz ma bavia tie retro štvorky Jordany. Co děláš za drama, který už nenosíš? Dám, veľa skončí u Mária. Mário z Handlo je taký náš veľa. Aha. A samozrejme bratrancom, kámošom, to rozdávam pravidelne. Aj teraz mám zase celú skriňu a zase to jem viac, lebo sú to veľké veci, už nosím užšie teraz. Tie ma bavia teraz viacej, no ako asi veľa ľudí. Si dochvilnej? Chodíš na čas? Snažím sa chodiť na čas, snažím sa, no a niekedy s tým strašne otravujem a naháňam teraz priateľku, poďme, nestíhame. Ona ma z toho nerví, potom prídeme a čakáme tam. Ale snažím sa chodiť na čas, lebo je to dobrá vec. Oblíbený film máš nejaký? Braindead od Petera Jacksona. To je môj all time úplne, že... To je takový ten horor, ne? Áno, je super film. To je mega film, strašne starý. Jedeš horory, jo? Až tak nie, ale toto je komédia. A posledné dobe, čo ma bavilo. Enter the Void, bol teda dosť hustý. Čo ma tak odrovnalo. Ja mám rád, keď ma to fakt že zoberie niekam inam, že takto som sa na vec ešte nepozeral. A celkovo to mám rád aj v umení, aj v rape, aj v hocičom, že keď ma niekto príjme k tomu, aby som že takto som sa na vec ešte nepozeral, tak to veľmi cením. Mám strašne veľa rád všetko od Almodovara trebárs. Koža, v ktorej žijem, jeho posledný film je úplný vrúc podľa mňa, mega správny. Almodovar. To je z Madridu, španielský režisér. Fajn. Máš nejaký oblíbený sport? Basketbal, samozrejme. Umíš nějaký jazyky? Viem po nemecky a
Po anglicky sa dohovorím prakticky tiež všade. Takže tieto dva jazyky. Dokázal bys vyjmenovat česky měsíce, jak jdou po sobě? Leden, únor, březen, duben, květen, červen, červenec, srpen, září, říjen, nevím, prosinec. Listopad. Listopad, prosinec. Co máš vedle sebe na posteli, když jdeš spát? Ideálne moju lásku, ale často počítač a to je celé. A väčšinou spím na gauči pred telkou. Tři nějaký oblíbený rapový desky a tři jakýkoliv desky. Můžou být z mládí, můžou být co posloucháš. Myslím, že Method Man, Redman, Blackout bol taký album, ktorý som strašne veľa počúval. A určite to budú potom nemecké rapy, že School Savage, jeho solo, Sammy Deluxe, Trevors, Max Herre. Max Herre je brutálny u mňa. A to je od Němec taky, jo? to je Nemec, no. Lebo tým, že rozumiem po nemecky, ale prakticky už od nejakých, ja neviem, 13-14 rokov už som vedel, tak ma to vždy flashovalo, pretože som rozumel úplne všetkému a chápal som veľa vecí, čo ľudia, ktorí počúvali trebárs rap a nerozumeli tomu jazyku, asi im nedochádzalo. A nějaký jiný styl, poslouchal jsi nějaký kytary třeba dřív, nebo taneční muziku? V poslednej dobe som strašne počúval ten prvý album od Arctic Monkeys. Ten je podľa mňa úplne super. A co si poslouchal třeba, když jsi byl menší a než jsi začal rapovat? Keď som bol menší, som počúval všetko možné, taká klasická generácia, že MTV. Vieš, na kazety som si fakt nahral od Guns N' Roses cez úplne, cez nejaké rapy, cez hociaký trip hop až po, ja neviem, hocičo Bon Jovi trebárs. No a počúval som veľa štýlov, elektroniku až tak nie, nejaké trip hopy som skôr akože počúval, že Massive Attack a tak. A všetko možné v poslednej dobe ma baví. Trebárs veľmi Tom Waits ma baví, čo je teda taký folk blues, neviem čo. A baví ma ako veľa hudby, aj gitary mám rád, aj rock. Hocičo. Stačí, piješ kafe? Veľmi málo. Ale chalani pijú vždycky preso s mliekom, tak si občas s nimi dám. Jaký si myslíš, že je tvoje poslání? Moje poslanie? Vôbec neviem, aké je moje poslanie, ale... A vôbec neviem, či vôbec máme niekto nejaké poslanie. Pokiaľ nejak sa budem mať rád s nejakými ľuďmi, budem mať pravých kamarátov, na ktorých sa môžem obrátiť, budem mať človeka, ktorého milujem ja, on miluje mňa, tak myslím, že to môže byť pekný život. A samozrejme, keď budem robiť veci, ktoré ma bavia a ma naplňajú, ako teraz, že môžem robiť hudbu trebárs a viem si s tým zarobiť na seba, čo je tiež dôležitá vec a hudba je super. Tvoje plány do budoucna, co chystáš? Muzika, merch? No, točím CDčko konceptuálne, poväčšine tu v Prahe. Konceptuálne nebo áno, je to konceptuálne a veľmi dúfam, že bude koncertuálne, že budem s ním aj hrávať a tak. Je tam viacej štýlov, nie je to iba určite typický. Je to storycell a je to... Nebude to iba o tej hudbe. Je to audiovizuálny, konceptuálny náš bullshit, ktorý teraz robíme. Viacej budeme to robíme. Co nějaký ten merch? Jste nedávno jste jasné, však merch máme vonku aktuálny. Keď ho nejak vypredáme, nejaké trika sme dali dorobiť. Ide jeseň, máme krásne mikiny. Kde sa dá kúpiť?
Môžete ho kúpiť, choďte kľudne na dobrichlapci.sk, myslím, že keď dáš mojarž.sk, tak to tam preklikne a tam všetko nájdete, je tam e-shop, je tam, tam vás to navedie, takže cez net sa to dá všetko zistiť. Super, tak poslední věc, vzkaz nakonec, řekni si, co chceš, komu chceš. To tvoje. Zdravím Barona, dúfam, že sa dneska ešte stretneme. Pozdravujem všetkých, žite hudbou, tá je veľmi krásna.